Začnem faktom, ktorý ťa veľmi nepoteší. 95% pavúkov v tvojom dome nikdy nevyšli na viditeľné miesto. Čo samozrejme neteší ani mňa. Ale čo oko nevidí, vopred upozorňujem, že v tomto videu beriem ohľad aj na arachnofobikov a aj keď je toto video celé o pavúkoch, tak tu žiadneho neukážem. Takže čo som to chcel? Pavúk, pavúky, hnusný pavúk, detail pavúka, jedenie pavúka. Fuj, pozrite sa na to. To je ten najnechutnejší nech na maličku, aký som kedy videl. Ak sa bojíš pavúkov, tak si vyser oko a my sa ideme pozrieť na 3 zaujímavé fakty práve o nich. Prečo? Lebo ste to tak chceli. Človek zje počas noci približne 8 pavúkov za rok. To je samozrejme mýtus. Zješ ich 12, ale nie. Keďže sa pavúky orientujú pomocou vibrácií, tak pravdepodobne tvoj dých, ktorý je navyše v noci nerozoznateľný od preplnenej žumpy, tvoj srdcový tep či chrápanie ho odradí sa k tebe vôbec približovať. Aj keď priznávam, sú zaznamenané desiatky prípadov, kedy sa pavúk usídlil v uchu človeka. Medzi pavúkmi sú aj druhy, ktoré sú od ostatných niečím iné. Napríklad pavúk s 2 očami, tancujúci farebný pavúk, pavúk s rohami, ale výnimočný je pavúčik Bagheera Kiplingi. Je to jediný známy pavúk vegetarián, čiže v ideálnych podmienkach preferuje rastlinu stravu a v neideálnych podmienkach kanibalizmus. Ale snaží sa. Aj keď sú pavúky vodporné stvúry, tak sa medzi nimi nájdú aj najkrajšie pavúky sveta. Takzvaný zrkadlový pavúk sa považuje za jedného z nich. Tak detičky, a toto je zrkadlový pavúčik, jeden z najkrásnejších na svete.